Ide, kde ideš? Čo ideš? Maternú piču pojebať? Ide. A kde ideš? Čo ideš? Mater pochovať aj pera? A vidíš, prídem domov kudný, nerobím nič. Peťka ma viduje, ja nerobím a bude ti do mňa jebať. Ty, ja stanem, ja ťa tu rád zabijem. A Peťa ťa nenájde, byte. Tu je zabitá. Bude zabitá, tu bude ležať. Aj mŕtvo. Ty svinia vyjebaná. Kurva, prídem domov, nerobím nikomu nič. Kľudne som mu zavolal. Vyzvuj ma. Ona si furt celý metód viedať. Najmä takú metódu, že dopadne zle. Takú metódu najmä. Ja teraz dojebeš na mňa. Pôjde Peter do školy, ťa nájde tu zabitú. Ti hovorím, nie je to jedno. Nie, ja ho pristám búra zabijem v tomto byte. A Peťan pôjde do školy a bude tu zabitá. Kola ma jebe, ja ho neviem, čo má robiť. Tak, ja mám aj vyplatiť aj materinu piču. Ešte, aj metódu, aj ja ho neviem, čo má robiť. A bude ti do mňa jebať, kurva špinavá. Špina skurvená, bude do mňa jebať. Prezránúca ma, koľko som nakúpil. Boha, čo sa ja mám som udenem, pokúpol som. A bude ti do mňa jebať, im tá špina skurvená. Boha, klobáce som kúpol, udenem meso. A bude ti do mňa jebať, im tá špina. Zakám nezabijem, byte. A s materou len meso žrali. Ja som nežral ani klobá, ani piču. Bohači, asi 1000 korún som dostal, som zaplatil smeti, že ešte som kúpol udené aj klobáce. Aha, a kde, piči? Milánkovi Dákusky nosila. Kurva stará vyjebala. A ja sa môžem aj rozjebať. Ja ty si blázon, tak sa nemôžem vyzlieť. Dívajte a okna nakovujem do školy. A ideme aj do školy. No, hovor. Ideme aj do školy. Zajtra prihlásim sa na 12 ročku sa prihlásim. Prihlásim sa na 12 ročku. Piariť tú školu pôjdem aj ja. Áno. Aj. Budem piariť, piariť. Pôjdem, piariť. To si daj ty. Ja nechcem nič. Lebo ja som notorecký alkoholik. Bol najebaný ako vodu. Otiezný. No kurva mi. A mne ostalo zle. Žena, prajete jedna rozpúva chlap. Ja normálne som si tie okuliare dal. Mňa tam triasol ako. Takto sa mi bakol triasol tam. Takto tam bakol triasol. Išiel som tie bank. Ja som ma pýta, čo mám níže. A ja mám koľko rokov? Ja už mám 79. Mám to ja piči. Neškápem ma ja. Bolo mi dobre. To nie, že ma bakor bolí, to ja už mám normálne. Záchvady, zalúbiť. Takže to dá hrať. To ja ešte si zapálim. Možno. To 11 hodín je. Zapás si už. Sem poď. No a zapás si už. Tak to nie zapálim. Sem poď. No je tak boha. Tam, no bože môj, tam, čo mu je, čo? Už mu je veď. Čo ti dáva ten ruku? Čo ide? A prišiel ten cigán tam. Petron, čo chodila tá piča, cigánka. Prišiel ten cigán tam. Mi zobral deci. Cigán, taký malý. Potom prišiel oni. Noha. Kurva, od nedele som najebaný ako kokos. A jemnutý debil. Od nedele som opitý. Kokos som opitý. 798 rokov. No ja som pílové. Ja som najebaný ako kokos.
5 dní som najeban, napitý. 4,9 promile. Mám vyjeban. Každý deň. Nočne ja prestanem piť a sa budete smiať za to. No nemôžem už piť. Ako ja môžem piť, keď som furt opitý? No, nemôžem.